Čo oči nevidia, to srdce nebolí. V češtine je také príhodné ponaučenie. Zatloukať, zatloukať, zatloukať. Naopak, iné ponaučenie vystríha. Lož má krátke nohy. A reklamní experti sa zas denne snažia ukázať len jednu stranu mince. Otázka však stojí inak. Ostane bez následkov, ak partnerovi robím poza jeho chrbát veci, o ktorých viem, že by sa mu veľmi nepáčili? Svoje konanie pred ním pritom dokonale utajujem v zmysle hesla, čo oči nevidia, to srdce nebolí. Ak veríš, že tvoje činy poza chrbát partnera na vašom vzťahu nezanechajú žiadne následky, si žiaľ na omyle. Prečo? Vedci fyzikálnymi pokusmi dokázali, že svet je vzájomne prepojený. Obrazne povedané, predstav si, že na Slovensku hádžeš korunou a padne ti znak. Súčasne v Austrálii si zároveň s tebou niekto iný hádže mincov. Jeho minca akoby vedela, že tebe padá znak a dotočí sa mu tiež na znak. Neuveriteľné však. Zober si napríklad takú telepatiu. Určite si sa s ňou už stretol. Chcel si práve volať známemu a čuduj sa svete, práve ti zavolal. Náhoda? Nie. Sme jednoducho prepojení. Nech myslíš na čokoľvek, si ako vysielačka. Tvoje myšlienky sa šíria svetom a kto je na ne naladený, toho posilnia v jeho vlastných úvahách. Iného môžu inšpirovať, veď nezriedka prišli na rovnaký objav dvaja vzdialení vedci, ktorí o sebe nič nevedeli a navyše v tom istom čase. Takže pozor na utajené túžby. O utajených činoch už ani nehovorím, keďže činy nie sú nič iné ako už zrealizované myšlienky. Budeš boskávať Betku a v mysli sa ti objaví ráno, kedy si boli tajne s Kamilou. Tvoje ústa sa zachvejú a Betka to spozoruje. Nič ti nepovie, ale bude cítiť tvoj nepokoj, bariéru. Jej pocity odsudzenia budú narastať, až ti dá raz kopačky. Z tvojho pohľadu bezdôvodne. Dôvodom si bol však ty sám, tvoje tajné činy. Betkine oči síce tvoju neveru nevideli, ale jej srdce to bolelo. Tak tomu ver. Zhrnutie. Svet je informačne neviditeľne spojený, preto všetko so všetkým súvisí. Myšlienky vedú k činom a spätne činy ovplyvňujú myšlienky, aj iných. Myšlienku alebo čin možno utajiť len zdanlivo. Vzťah vždy ovplyvňa.